viac. Tak prejdeme teda hneď k nášmu programu. Dnes by sme sa radi venovali hlavne vyhodnoteniu aj krajského kola biologickej olympiády, ale aj školského kola, ktoré sme tento rok tiež v rámci autorského kolektívu, teda, kde sme pripravili zadania. A aj by sme boli radi, keby sa do diskusie dostala aj téma postupu do celoštátneho kola, lebo vieme, že to bol v niektorých prípadoch taký bod, ktorý by bolo dobre prediskutovať. Takže ešte raz vítam aj nových príchodzích a začala by som teda diskusiu tým, že by som otvorila priestor pre vás, ak máte nejaké otázky alebo pripomienky k organizačnej časti školského kola alebo krajského kola. To sa môže týkať aj systému EduPage napríklad. Tak doktor Lehocký tu ešte teraz 10 minút bude, takže ak máte nejaké otázky, tak alebo nejaké pripomienky, tak teraz je možno, že dobrý čas, pretože potom sa nám už na tie organizačné veci bude reagovať teda ťažšie. Pre tých z vás možno, ktorí nás nepoznáte, tak sa ospravedlňujem, som sa teda nepredstavila. Moje meno je Katarína Juríková, ja som vedúca autorského kolektívu a máme tu aj nejakých iných autorov, takže tých potom predstavím, keď budú hovoriť o jednotlivých úlohách. No a teda vítam ešte raz medzi nami aj doktora Lehockého ako zástupcu NIVAM, teda organizátora olympiád. Takže nech sa páči, ak máte nejaké poznámky, pripomienky k tomu, ako sa vám pozdávala organizácia krajských kôl, školských kôl, ako sa vám pracovalo s EduPageom, tak nech sa páči. Dobrý deň, ja som sa trošku neskôr pripojila. Mala som ešte nejaké pracovné záležitosti. Ďakujem. Zatiaľ, ak nie sú žiadne otázky, nevidím, že by sa niekto hlásil alebo písal niečo do chatu, tak možno, Roman, ak by si ty vedel povedať k nejakým organizačným aspektom, ktoré boli nejaké problematické alebo na čo sa ľudia často pýtali. Tak môžeme spomenúť tú zmenu, ktorá nastala vlastne od tohto roku v prihlasovaní. To znamená, že v podstate sa súťažiaci registruje iba do školského kola a potom sa vlastne ten postup potvrdzuje účasť do vyšších kôl, čiže v našom prípade do krajského a potom do celoštátneho kola. Platí tam teda termín 10 dní pred okresným a krajským, pokiaľ robíte teda aj s tými mladšími okresné kolá, že 10 dní pred v podstate sa uzatvára tá registrácia, to znamená, nič ešte nie je vtedy samozrejme stratené, vždy sa môžete obrátiť na organizátora toho príslušného kola a on môže doregistrovať žiaka alebo teda potvrdiť účasť žiaka do toho príslušného kola. Toto je novinka vlastne proti minulému roku a myslím, že sa veľmi osvedčila. Boli sme aj milo prekvapení, že teda vždy v záujme aj tých okresných, aj krajských komisí bolo bez problémov doplniť ešte súťažiaceho. Základ je teda, aby sa naozaj urobila tá registrácia v školskom kole, potom vlastne my už vieme pomôcť nejakým spôsobom aj na to potvrdenie účasti do vyššieho kola, prípadne pokiaľ nahrádzate teda v školskom kole súťažiaceho, že viete, že niektorí súťažiaci sa nezúčastní, ale máte za ňoho náhradníka, ktorý teda aj vo výsledkovej listine v poradí, viete odrieknúť účasť toho vášho žiaka a potvrdiť účasť vlastne toho žiaka náhradníka. Je to všetko teda do tých 10 dní pred kolom, v prípade kategórie A a B pred termínom krajského kola. V tom kratšom čase musíte kontaktovať už krajského organizátora. Pokiaľ by ste riešili teda aj niektoré iné kola, aj okresné, aj krajské, tak vlastne kontakty mailové na týchto organizátorov nájdete v EduPage v časti o súťaži. Tam sú vlastne, vy vidíte vždy ten váš okres alebo váš kraj, kto je vlastne organizátorom, takže na túto mailovú adresu potom môžete napísať a oni keď vedia, že je súhlas, tak vedia v podstate doriešiť vlastne prihlásenie alebo teda potvrdenie účasti žiaka.
tomto je to výhoda, alebo predtým v podstate po tých termínoch, keď už ten termín padol, tak vlastne sa nepríjmali ďalší žiaci. Teraz sa to dá teoreticky. Na školskom kole vlastne môžete registrovať žiakov ešte aj v deň súťaže, keď potrebujete. No a vlastne po dohovore so súhlasom toho organizátora, napríklad krajského kola v kategórii A a B, vlastne on vie teda potvrdiť tú vašu účasť žiaka cez výsledkovú listinu aj v tom čase kratšom ako 10 dní. Čiže výrazne sa tým zvýšil ten komfort a aj tá možnosť, že vlastne viete relatívne tesne ešte pred súťažou vymieňať žiaka za náhradníka v prípade choroby alebo z nejakých takýchto vážnych náhlych situácií, ktoré treba potom vyriešiť. Ja by som sa možno že ešte opýtala teda aj, vidím, že tu máme aj niektorých krajských predsedov, takže tých tiež veľmi pekne vítam na stretnutí. A rada by som sa možno že ešte ako poslednú vec opýtala, ak nie sú žiadne iné otázky, ako vám vyhovovali termíny tohtoročného školského kola, krajského kola, pretože boli trochu posunuté v kategórii A a B oproti minulým ročníkom. Od niektorých krajských predsedov máme spätnú väzbu, teda od všetkých máme spätnú väzbu. Niektorým to vyhovovalo viac, v prípade hlavne, že sa krajské kolo organizuje z univerzít, pretože práve koncom januára je ešte skúškové obdobie, takže sú viacej k dispozícii aj miestnosti, aj teda tí vysokoškolskí pedagógovia, výskumníci môžu mať trošičku viacej času. Z pohľadu stredných škôl máme skôr takú spätnú väzbu, že im to skôr zase nevyhovuje, pretože je to bolo to v čase poloročného skúšania, takže tam oni zase mali trochu viacej práce. Takže ak by ste chceli k tomuto napísať, ak máte nejakú spätnú väzbu, či preferujete viac alebo menej niektorý z týchto termínov. Roman, z pohľadu NIVAMu by bolo možné organizovať krajské kolá napríklad začiatkom februára, keď už je po poloročných skúšaniach, ale ešte stále sú tie skúškové obdobia? No tam sú rozhodujúce jarné prázdniny potom, ako nastupujú, takže to je taký limit, ale v princípe vieme sa hýbať s tým termínom podľa potreby. Tu máme spätnú väzbu, že krajské kolo biologické olympiády sa prekrývalo so školským kolom matematické olympiády v kategórii B. Tam neviem, že či sa to dá. Tých termínov je veľmi veľa, snažíme sa teda, aby sme sa vyhli tým prekryvom, ale tých dní je málo a tých súťaží a kôl je tak veľmi veľa, že naozaj niekedy sa stane takáto vec, ale tak snažíme sa tomu vyhnúť. Potom určite v takomto prípade, že máte šikovného študenta, ktorému sa prekrývajú tie kolá, tak skúste sa ozvať danej komisii, alebo teda komunikovať s tou príslušnou komisiou. Veľakrát sa dajú urobiť nejaký kompromis. Nech sa páči, pani Fančovičová. Dobrý deň, prajem. Ja len chcem zareagovať na tú vašu otázku, čo sa týka termínov, tak samozrejme, že nie vždy tie termíny budú všetkým vyhovovať. My sme teda ako univerzita boli spokojní. Ja ešte teda som chcela len možno doplniť, že ak by sa dalo v rámci školských kôl udeľovať pri projektovej časti prvé a druhé miesto, znamená to teda, že neudeliť prvé miesto dvom alebo teda viacerým študentom. A my sme samozrejme v rámci tej projektovej časti pozvali aj viacerých, keďže tam ten priestor je, ale teda, aby to bolo možno jednoznačnejšie. Takže ďakujem. A ešte teda chcem naozaj potvrdiť, čo sa týka aj zmeny súťažiacich, že teda my sme práve riešili takýto problém, keďže študentka ochorela, tak sme museli riešiť tento prípad a naozaj je to riešiteľné, takže čokoľvek je potrebná len teda komunikácia a tým, že teda to riešime cez EduPage, tak je to možné, takže ja si len chválim. Ďakujem.
Ďakujeme veľmi pekne. Myslím, že Roman už asi bude musieť bežať, ale toto možno Ja ešte ešte jednu maličkú poznámku, možno pokiaľ teda zabezpečujete aj tie nižšie kategórie biologickej olympiády. Ide hlavne teda teraz o školské kolá, ktoré sa robia online pre kategóriu CDE. V prípade, že dojde k nejakému výpadku... Pardon, tam sa nám niekto... To je nový, vieš? To je Zuzka. Zuzka, máš pustený mikrofón. To máš. Práve. Asi to takto bude najjednoduchšie. A prosím ťa sa, Roman, zapni mikrofón zase. Jasné, dobre. V prípade online kôl školských, keď je nejaký problém veľký, vypadne internet napríklad v škole na hodinu a podobne, tam treba vždy potom kontaktovať tú mailovú adresu súťaže@asc.sk, ale v tom momente, keď to zistíte, treba to riešiť hneď, pretože teraz sa nám aj tento rok stalo, že sa nám 3 týždne po tom kole ozvali, že oni mali nejaký výpadok a že teda to nezvládli. Žiaľ, už s takým odstupom naozaj nevieme nič urobiť. Je možnosť, keď sa niečo takéto mimoriadne stane, ASC vie pre konkrétne kódy žiakov posunúť ten súťažný čas. To znamená, že jednoducho, ak niečo takéto nastane, tak oni vedia treba odsúťažiť o hodinu, o 2 neskôr. Takže vždy sa to dá nejakým spôsobom zachrániť, len treba teda sa ozvať veľmi rýchlo a v prípade teda tých školských online call mailovo ASC vie, kedy máme termíny týchto súťaží, samozrejme však to ide cez nich. Takže oni vedia veľmi rýchlo takúto situáciu riešiť a navrhnúť vám vlastne nejaký postup, aby tí súťažiaci mohli v kľude doriešiť, aj keď je nejaký naozaj výpadok elektriky a podobne. Super, ďakujeme. Ja by som ešte teda poznamenala k umiestneniu viacerých študentov na jednom postupovom mieste, tak toto už bude špecifikované v nových organizačných pokynoch. Ak sa nemýlim, že na jednom mieste môže skončiť iba jeden študent, aby sa teda táto situácia nestávala ďalej. Dobre, tak ak správne pozerám, tak myslím, že už nie sú žiadne otázky organizačné, tak veľmi pekne teda ďakujem doktorovi Lehockému a keď bude treba, tak teda si potom nejako skúsime poradiť bez neho s organizačnými otázkami, ktoré by ešte sa vyskytli. No a rovno môžeme tým pádom prejsť k tej odbornejšej časti programu a vítam tu doktorku Dzirbíkovú, ktorá bude ako prvá prezentovať praktickú úlohu a začali by sme praktickými úlohami, budeme sa najprv venovať praktickým úlohám z krajských kôl a začali by sme teda praktickou úlohou doktorky Dzirbíkovej, ktorá bola v kategórii A. Tak nech sa páči, Zuzka, máš slovo. Dobrý deň, mala som troška problémy so zvukom, musela som to riešiť. Počujete ma, hej? Áno. Áno, dobre. Takže teším sa, že som tu. No a čo sa týka mojej úlohy, moja úloha bola pozorovanie osmózy na modeli vlastne zemiaka. Boli to také veci, aby sa dali vlastne ľahko zohnať a aby s tým neboli nejaké zásadnejšie problémy. Išlo o to, že vlastne zemiak sa vložil buď do destilovanej vody alebo do 2 koncentrácií NaCl, alebo teda hranolčeky zemiaka a vlastne deti mali zmerať ten zemiak pred a po 25 minútach a vlastne a určiť teda, o aký typ roztoku išlo, či išlo o hypotonický alebo hypertonický voči zemiaku. No a to bola teda tá praktická časť úlohy, a kým tých 25 minút čakali s tým zemiakom, tak vlastne mali tam nejaké teoretické úlohy. No a keďže vlastne osmóza súvisí aj s bunkovou membránou, tak som im tam dala obrázok bunkovej membrány a aby popísali jej jednotlivé časti, teda nepopísali, ale aby určili jednotlivé časti. Potom som chcela od nich, aby vypočítali osmolaritu
NaCl, roztoku fyziologického, teda 0,9% NaCl. Potom sa tam jednalo o Starlingové sily, kde som im naschvál nedala obrázok, ale popísala som im vlastne, ako to funguje v kapilárach. A v podstate som si hovorila, že ak budú chcieť, vedia si to sami nakresliť a z toho odvodiť tie odpovede. No a posledná úloha sa týkala vlastne to, kde sa dá stretnúť s osmou v živom organizme. Takže to tak skrátke. Tá úloha, ktorú mali robiť, no a vlastne aké zručnosti som tam vyžadovala. V podstate tam išlo aj o manuálnu zručnosť, aby si vedeli nakrájať teda zemiak, aby vedeli dodržať pracovný postup. Aby dosť som dbala na to, aby sledovali inštrukcie. To znamená, že ak bolo napísané, že pred každé číslo majú dať znamienko plus alebo mínus, tak bolo aj toto napríklad hodnotené, aby vedeli vlastne, aby si uvedomili, že aby pracovali čo najpresnejšie. Troška som sa chcela vlastne tak nejakým spôsobom približiť celosvetovej olympiáde v tom zmysle, že nedostanú náhradný roztok, alebo teda iba raz, alebo že nedostanú náhradný zemiak, ak niečo pokazia, že musia proste robiť s tým, čo majú. No a teda išlo o tú manuálnu zručnosť, o schopnosť vypočítať si nejaký príklad, potom o schopnosť, aj keď niečo nevedia, možno si troška niečo odvodiť aj na tej bunkovej membráne, takisto v tom príklade s tými Starlingovými silami. A vlastne tá posledná úloha bola, že keď sa zamysleli, že kde by sa mohla tá osmoza vyskytovať, tak to teda popísať. No a s tým, že základné informácie dostali aj v úlohe, nebolo to o tom, že museli všetko vedieť, ale niečo z toho bolo, z tej teórie bolo napísané aj v tej základnej úlohe. Takže asi z mojej strany taký krátky popis, neviem, či stačí, Katka, alebo ešte niečo mám povedať. No. Možno môžeme dať priestor na otázky, to nás vlastne veľmi zaujíma, aká bola skúsenosť vašich študentov s touto praktickou úlohou, či už zo strany či ako učitelia ste počuli niečo od študentov, ako sa vám možno, ak ste si pozerali tie úlohy, ako sa vám zdala tá úloha, alebo aj zo strany teda tu prítomných krajských predsedov. Tam sme, pravda, že dostali vašu spätnú väzbu a tu si interne v autorskom kolektíve rozoberieme, ale možno keby ste chceli tu niečo priamo s doktorkou Dzirbikovou prediskutovať, tak toto je dobrý priestor. Určite budem vďačná za nejakú spätnú väzbu. Lebo samozrejme človek to robí s nejakým zámerom, ale aj pri nejakom najlepšom zámere to môže zle zrealizovať, tak by som to povedala. Takže ak máte nejaké pripomienky alebo niečo, tak rada si vypočujem. Alebo otázky. Nič vás tam tak nezarazilo, alebo nebolo problematické? Že je pravda, že od toho krajského kola je to tak vyše mesiaca, že už možno, že tie nejaké najzaujímavejšie otázky už sú aj trošku zabudnuté, ale dostali sme do chatu reakciu. Prečítam teda. Mne sa táto úloha páčila. Náš žiak ako najväčší problém uviedol, že sa veľmi trápil s tým, aby nakrájala správne hranolčeky, lebo vedel, že ďalší zemiak nedostane. Áno, ja som zvažovala teda tú možnosť. A preto som aj písala, aby ten zemiak bol dostatočne veľký. Sama som tú úlohu robila asi 3-krát doma. Takže taký doma v kuchyni s tým zemiakom.
Vystihla som si takú šablónku, ako mali, keďže som zistila, že prvýkrát proste kraje to len tak od oka je ťažké. Takže vlastne sama som si to doma robila, sama som si to merala niekoľkokrát. Teda ešte som zvažovala aj tú dĺžku hranolčekov, akú treba, či 5 cm alebo 6 cm, lebo aby bolo ten rozdiel aj vidno po tých minútach. Takže nebolo to len také, že zrazu som si niečo vymyslela, ale sama som to skúšala. A druhá vec, možno niekto si hovoril presne, že to krajanie hranolčekov. Ja som aj zmýšľala, že či napríklad nejaký krajač na zemiaky nekúpiť, ale som napríklad nevedela, no tak určite nebudete kúpovať, neviem, koľko študentov bol na jednom krajskom kole. A teraz žiadať, aby ste zháňali ešte krajače zemiakov, tak som to tak vymyslela s tou šablónou nejakou, aby sa im to troška uľahčilo. Takže neviem, ako sa im nakoniec darilo tie hranolčeky krajať, či ste boli spokojní alebo nie, alebo aké boli teda spätné reakcie od študentov. Vedeli vyrátať tú osmolaritu? Napríklad to ma tak zaujalo, že či to bol problém. To možno od tých krajských komisí by sme sa najviac dozvedeli. Dobre. Toto asi... No, máme tu nejakých krajských predsedov, ale oni možno, že sa priamo nepodielali na upravovaní tej úlohy, takže toto už ani možno nemusia vedieť. Ale toto je vlastne taká všeobecnejšia téma, keď sa snažíme tvoriť úlohy aj na krajské kolo, aj na celoštátne kolo, že vždy sa snažíme nájsť takú správnu mieru toho, že nakoľko sa snažiť tie praktické úlohy priblížiť tej medzinárodnej biologickej olympiáde, lebo konec koncov na tú vyberáme študentov, ktorí budú reprezentovať Slovensko, a zase nakoľko urobiť tie úlohy prístupné študentom, že nechceme robiť úlohy, ktoré sú takej vysokej náročnosti, lebo to je zase môže študentov odradiť. Takže tam sa vždy snažíme nájsť taký nejaký balans. Áno. Katka, ak môžem, ešte ti skočím do reči. Tým, že to bolo pre Ačko, tak presne som dala, že sa zemiak nemôže vymeniť. Hej. Keby to možno bolo pre Bčko, tak vlastne túto alternatívu zvážim inak, že sa dá vymeniť. Dobre, tak ak nemáme žiadne ďalšie reakcie ani v čete, ani sa nikto nehlási, tak ďakujeme veľmi pekne doktorke Dzirbíkovej. Keby vám ešte niečo napadlo počas aj iných prezentácií, tak napíšte do chatu a potom doktorka Dzirbíková, aj keby tu už nebola, tak jej to potom posunieme tú spätnú väzbu. Teraz by som poprosila druhého autora praktickej úlohy pre kategóriu A, Olivera Pitoňáka, aby predstavil praktickú úlohu, ktorá bola zameraná na mikrobiológiu. Dobrý deň, počujete ma, prosím? Trochu slabo. Trochu slabo, je to lepšie? Áno. Tak ja budem sa snažiť viac kričať trošku. Tak ja som si pripravila prezentáciu, tak vám ju hneď nazdielam. Pardon, nejak mám pomaly počítač. Niekedy môže trošku pomôcť, ak si trebárs vypneš video. Super. Už to vidíte, je to tak? Vidíme ale slajdy, nevidíme prezentáciu. A teraz už vidíte prezentáciu? Vidíme stále v tom akože slajdovom móde, ale je to tam čitateľné.
Tak nevadí, tak ja to asi budem ukazovať v tomto móde. Oliver, možno tam môžeš dať duplicate view alebo niečo také, keď to máš prezentované. Možno to môžeme vykonať. No, asi sa mi to nepodarí také rýchlo, takže... Je to čitateľné, môžeme aj takto. Ospravedlňujem sa. Nepoužívam často tento Teams. Dobre, takže v mojej praktickej úlohe, ktorá bola pomenovaná ako mikrobiológia, tak študenti mali pracovať s plesňovým syrom typu hermelín, camembert. Všetko je to vlastne... Sú to syry, ktoré sú vyrábané na podobnom princípe, aj keď samozrejme sa líšia v kultúrach, ktoré sa používajú pre tú výrobu. Od toho koniec koncov pochádzajú tie rôzne názvy a v závislosti od toho, ktorý syr vyrábajú alebo začali vyrábať. A v tej mojej úlohe mali študenti najprv robiť experiment, alebo tá úloha mala experimentálnu časť, v ktorej mali zhotoviť mikroskopický preparát huby Penicillium camemberti, ktorá sa nachádza na povrchu toho syra. A mali urobiť nákres, pričom mali pozorovať hubové vlákna, ako to môžete vidieť na tomto obrázku. Len tak v krátkosti by som prešiel, čo presne hodnotíme na podobných nákresoch. Takže je dobré dávať si pozor na to, aby nákres bol dostatočne veľký, takže aby nekreslili príliš malé obrázky, ale aby využívali plochu, ktorú v zadaní na to majú, aby kreslili obrázky ceruskou, uvádzali zväčšenie a potom samozrejme, aby zakreslili to, čo vidia, to, čo majú pozorovať, pretože môže sa stať, že vedia, že napríklad v bunke huby sa vyskytujú rôzne organely, ale tie samozrejme touto metódou svetelnej mikroskopie pozorovať nedokážu a tým pádom, ak by ich tam zakreslili, tak za túto štruktúru dostanú miernu penalizáciu, pretože nie je možné, aby ich touto technikou pozorovali. A potom druhá taká praktická časť bola odobrať vzorku syru z oblasti, ktorá bola vyznačená takýmto prerušovaným podložníkom a zistiť pH, pretože ten mikroorganizmus alebo tá huba, ktorá žije na povrchu toho syra, tak dokáže využiť laktát, ktorý sa v tom syre nachádza, a to vedie k zvýšeniu pH. Ako to zisťovali, tak mali k tomu indikátorové papierky, takže si vyskúšali prácu s takouto jednoduchou metódou, ako zistiť pH, a body dostali za to, keď papierik priložili, a potom aj za to, keď tá hodnota bola správna. A potom, čo sa týka zvyšku úlohy, tak tá už bola založená na výpočtoch a boli tam aj nejaké teoretické otázky. A čo sa týka výpočtov, tak v tejto časti úlohy mali zakresliť do grafu rastovú krivku penicília na základe výsevov na misky, pričom mali zadané riedenie, mali zadané počty kolónií na 3 miskách a z toho mali vypočítať počet jednotiek, ktoré vytvárajú kolónie na centimetr štvorcový syra a vyniesť to do grafu.
No, z hľadiska mikrobiológie, tak zisťovanie rastovej krivky je veľmi dôležitá technika a aj keď o tom možno predtým nepočuli, tak mohli vidieť, že v tom rastie minimálne dve fázy. Penicília najprv veľmi rýchly rast, exponenciálna fáza a potom prechod do tzv. Stacionárnej fázy. Čo sa týka toho, čo sme hodnotili, alebo ako som si predstavoval hodnotenie, tak samozrejme základný popis grafu, to znamená popis jednej osy, druhej osy a potom dostali body aj za to, že jednotlivé body prepojili takýmito spojnicami, ako sú znázornené. No a tie zvyšné teoretické úlohy, tak to bol taký mix. Neboli tam len čiste mikrobiologické úlohy, ale boli tam úlohy zamerané na bunkovú biológiu, kde boli testované znalosti o stavbe bunky húb a iných organizmov, konkrétne baktérií. Potom tam bola jedna biochemická úloha, kde mali označiť správne tvrdenia o reakcii laktát dehydrogenázy. A potom tam boli také trochu náročnejšie úlohy na molekulárnu biológiu, genetiku. A bolo to ozaj taký mix zo všetkých možných tzv. Bielých biologických oborov, biochemia, molekulárna biológia, genetika, úlohy s rôznou náročnosťou. A dostal som aj zo pár komentárov späť od študentov, ktorí si túto diverzitu úloh veľmi pochvalovali. A ako úloha dopadla, tak tu som pripravil taký histogram, kde máme znázornený počet bodov v rôznych intervaloch a tu máme znázornenú početnosť, takže koľko študentov dosiahlo daný počet bodov a vidíte, že žiaden študent nedosiahol v tejto úlohe menej než 11 bodov, čiže žiaden študent nedosiahol menej než štvrtinu bodov, čo je za mňa veľmi dobrý výsledok. A priemerná úspešnosť bola 55% a vidíte, že ozaj väčšina študentov dosiahla viac než polovicu bodov, s čím som veľmi spokojný a dúfam, že sa mi takto podarí tú náročnosť odhadnúť aj v budúcnosti. A čo sa týka nejakých typov, ako možno pripravovať študentov na podobné úlohy, tak by som poradil ísť do autorského riešenia a zamerať sa na kritériá hodnotenia nákresov, grafov. Takže presne vlastne to, čo som tu prezentoval dneska. No a potom je to mikrobiológia a vieme, že na to, aby sme dokázali pracovať s mikroorganizmami, tak potrebujeme sterilné prostredie, kultivačné podmienky, kultivačné médiá. Nie je to tak jednoduché, ale táto úloha je takou ukážkou, že sa to dá, aj keď nemáme tieto podmienky. Tak to je odo mňa všetko a ja budem tiež veľmi rád za akúkoľvek spätnú väzbu. Ospravedlňujem sa za mierne zmätky s prezentovaním. Super, tak ďakujem veľmi pekne magistrovi Pitoňákovi a ak máte nejaké otázky alebo aj spätnú väzbu k tejto úlohe, tak budeme veľmi radi. Môžete sa prihlásiť alebo napísať do chatu. Napríklad nás by veľmi zaujímalo, aké skúsenosti majú vaši študenti s mikroskopovaním, či sa stretávajú s mikroskopovaním aj na nejakom krúžku z biológie, seminári v rámci hodín biológie, alebo je to, že je to v podstate počas školského kola alebo, nedaj Bože, počas krajského kola prvýkrát, keď sa stretli s mikroskopovaním. Nech sa páči, pani Hozáková.
Tak dobrý deň, ja neučím teda dlho na gymnáziu, skôr som bola na základnej škole, ale ja ako nadšenec takej biológie naozaj dbám na to, aby tie deti už tej základnej školy mikroskopovali, pretože to vzbudí strašne záujem o tú biológiu. A teraz som iba druhý rok na gymnáziu. Ja mám výhodu v tom, že v prvom ročníku máme u prírodovednej triedy takú väčšiu dotáciu biológie, čiže majú 2 celé hodiny, akože celá trieda, a potom 1 hodinu na polovicu. A každú túto tú polovičatú hodinu venuje mikroskopovaniu. Čiže ja za ten pol rok spravím plus minus 13-14 tých pozorovaní a naozaj starostlivo si vyberám. Mám aj nejaké pokusy z biológie, taký zborník som si objednávala z fakulty, myslím, že z Univerzity Komenského je to, školské pokusy, takže tam čerpám námety aj z internetu a vediem ich tomu a ja vidím, že toto má taký význam, veľký význam, pretože toto je to, čo tie deti určite osloví. Nie teória, ale prax. Takže bohužiaľ 2., 3. ročník, tie hodiny sú iba 2. A tam už nie je tak priestor pozorovať, ako v tom prvom ročníku. No. Takže možno, neviem, ja si pamätám teda strednú školu, že sme mali viacej týchto polovičných hodín s polovicou triedy, lebo keď ich máte 34, to sa nedá ukočírovať. Hej. Jednak ani máme mikroskopov, tak možno 15, hej, ale takých tých lepších, niečo sa dokupovalo, ale toto vidím najväčší problém, že sa zmenilo ako keby tá dotácia, neviem, tých hodín biológie, či mýlim sa, ja neviem, lebo už som ako si dlho od strednej školy. Takže skúste mi možno vypovedať, či bolo to inak v minulosti ako teraz. Len sa naháňame za vedomosťami, ale málo praktických vecí sa dá uskutočniť. To je z mojej strany, no. Iba po 2 rokoch. Ďakujem. Super, ďakujeme. Aj teda v čete už je viacero príspevkov, kde teda rôzni učiteľa hovoria, že sa mikroskopuje na praktických cvičeniach na hodinách, bunky, rastlinné pletivá, trvalé preparáty a žiakom sa takéto hodiny veľmi páčia. To naozaj vidíme aj my, že dokonca aj v tom strese, aj na krajskom kole, aj na celoštátnom kole, takže tým študentom sa to páči naozaj, že môžu si naozaj niečo pozrieť. Možno, že skúsenejší učitelia sa vedia vyjadriť k tomu, či bývalo niekedy viacej priestoru na praktickú prácu. Hej, toto je vlastne, zase v čete vidím poznámku takú dosť relevantnú, že píše jedna teda pani učiteľka, že nezvládala realizovať tento rok biologický krúžok, tak jasne, my tomu rozumieme, že toho máte strašne veľa a niekedy sa to proste nepodarí. Ale tak teda veľmi sa teším z toho, že mnohí učitelia píšu, že mikroskopujete. Mám pocit, že niekomu som skočila do reči, takže nech sa páči. Možno nie. Zatiaľ, kým možno, že nejaká spätná väzba aj k tejto úlohe by sa ešte objavila, tak by som iba tak všeobecne vlastne okomentovala, že ako môžete vidieť aj z tej kombinácie úloh, že jedna úloha bola vlastne zameraná na mikrobiológiu a na mikroskopovanie a povedzme nejaké výpočty, zostrojovanie grafov, tak druhá úloha bola zase zameraná na osmózu. Bola to viacej bunková biológia. Snažíme sa aj na toto myslieť, keď teda vymýšľame tie témy úloh, aby to bolo aspoň trochu vyrovnané, aby tie dve praktické úlohy neboli zamerané na tú istú tému v rámci jednej kategórie. Keby sa teda vyskytla nejaká konkrétna spätná väzba, tak
pokojne to napíšte do chatu alebo prihláste sa aj neskôr, ešte bude taká spoločná diskusia. V čete sa objavila informácia, že v dávnejšej minulosti teda boli delené hodiny vo viacerých ročníkoch. 20 rokov dozadu, no tak. Dobre, tak ak zatiaľ nie sú žiadne otázky, tak ja by som teda poďakovala. Áno, nech sa páči. Tu má si iba niekto pustený mikrofón. Ale teda ďakujem magistrovi Pitoňákovi a dala by som teraz priestor Matúšovi Griešovi, ktorý bol autorom praktickej úlohy v kategórii B. Nech sa páči. Zdravím všetkých na to. Ja nemám takú peknú prezentáciu, ako má Oliver, ale ja iba zdieľnem to zadanie, ktoré by ste mohli vidieť. Vidíte, či nie? Áno, vidíme. Super. Tak ja iba v krátkosti, že moja úloha bola zameraná na systematiku ekológiu ihličnanov a tá systematika, aspoň pre mňa, pomerne ťažká vniesť práve do kategórie B a ešte do krajského kola, keďže momentálne ako sa robí systematika, je to najmä analýza, filogenetická analýza sekvencií a na to vieme, že nie sú plné kapacity, čo sa týka počítačovej techniky na krajských kolách. Takže ja som zvolil obyčajnú metódu dichotomického kľúča na určovanie nejakých druhov. Bral som si ihličnany, lebo tie bolo možné v dobe konania kola získať aj živé. A vybral som si rastliny, lebo mám radšej rastliny a nie živočichy. Takže zvolil som pomerne známe ihličnany, tam sme to ešte s recenzentom Lukášom Janošikom, ktorému ďakujem, že sa na to pozrel, tak sme to tam ešte upravili. A na to sa rovno spýtam, ale môžeme sa o tom baviť asi potom, že či bol problém získať tieto druhy, ale snažili sme sa to vybrať tak, aby to bolo zohnateľné. Takže k tomu dichotomickému kľúču tiež rád budem počuť pripomienky na ňo, ale nebol nejako strašne komplikovaný, že existujú mnoho zložitejšie dichotomické kľúče. Napríklad na medzinárodnej olympiáde je to niekoľkostranový ten dichotomický kľúč, takže verím, že tento bol taký priateľný, ešte najmä pre kategóriu B. A potom som pokračoval nejakou ekológiou, čo bolo vyžadované tu, je to asi iba obyčajná nejaká schopnosť logicky sa zamyslieť a trošku znalosť nejakej anatómie a možno trochu fyziológie rastlín, ale nebola to podľa mňa znalosť, ktorá by vyžadovala, alebo nebolo to úlohy, ktoré vyžadovali hĺbkovú znalosť týchto odborov. A trošku ekológie som sa sem snažil vniesť, či už tej 4 alebo 5. A tá 6, tak to bola taká faktická úloha, ale tak tých sa snažíme všeobecne všetci zaraďovať čo najmenej. No a potom tá 7, aby to bola teda nejaká ďalšia, ako keby nejaký systematický rozmer, alebo taxonomický, tak som tu urobil taký veľmi úvod do kladistiky a takýto kladogram si tu mohli zanalizovať súťažiaci. Opäť nie veľmi náročný. Uvedomujem si, že sa väčšinou s kladogramami ešte nestretli v tomto období štúdia, ale predpokladám, tiež budem rád za spätnú väzbu na to, že či to bolo pochopiteľné. A opäť to bola vyžadovaná nejaká znalosť, trošku morfológie, anatómie rastlín, fyziológie. No a potom tu bola táto hrozivo vyzerajúca matica nejakých rozdielov, ale je to opäť veľmi intuitívne, aspoň na medzinárodnej olympiáde. A v poslednej dobe verím, že sa aj v Artovskom kolektíve snažíme pristupovať k tomu tak, že tie úlohy sú najmä zamerané na nejaké schopnosť logického uvažovania s nejakým backgroundom
v tej biológii, ale to bolo presne tak, že netreba sa toho báť, proste tam, kde je viac rozdielov, tak tie druhy sú vzdialenejšie. Takže to si stačilo uvedomiť v podstate v tejto úlohe. Opäť možno tu bol ten text možno trochu dlhší, ale verím opäť, že jasný, ale kľudne budem rád počuť názor na to. A k tomu už iba teda k tomu kladogramu nejaké úlohy tu teda táto 9. úloha a tá 10. v podstate aj tá 10. k tomu kladogramu. Takže to je asi odo mňa všetko, no ešte tá úspešnosť, nemal som tam takú krásnu Gaussovú krivku takmer ako Oliver, ale tá priemerná úspešnosť bola trošku vyššie, myslím, že okolo 67-69%, čo je fajn, bo ja zvyknem robiť ťažšie úlohy, tak som rád, že to vyšlo trošku opačne. Do budúcna možno to je možné stiažiť ešte trošku, ale ja som osobne spokojný s tým, že jedna tá úloha bola predsa len trošku ľahšia, tá druhá bola trošku ťažšie, mala trošku nižší priemer, takže za mňa celkom OK a teším sa na pripomienky. Možno ešte chvíľu budem zdierať. Ak by teda bolo niečo k konkrétnym úlohám. Tak, ďakujem veľmi pekne, Matúš. Ja by som možno iba spomenula, že z krajských komisí sme teda mali spätnú väzbu, že táto úloha teda bola dobrá, že sa aj dobre zbieral ten biologický materiál. A to by som možno, že iba poukázala na to, kým sa možno objavia nejaké otázky alebo konkrétna spätná väzba, že v tejto praktickej úlohe sme vlastne už kompletne prešli na krúžkovacie otázky. A je to systém, ktorý teda sme prebrali z Medzinárodnej biologickej olympiády, že tie otázky sú vyslovene výpočty alebo krúžkovacie. Idea je objektivita, že pri vypisovacích otázkach sa veľmi ťažko stanovuje tá objektívna hranica, kedy je nejaká odpoveď dostatočná, kedy nie je dostatočná a tak ďalej. A zvlášť teda sa snažíme aj uľahčiť krajským komisiám opravovanie a umožniť vlastne porovnávanie študentov naprieč krajmi. A tie kružkovacie otázky nám to vlastne umožňujú. Takže aj v prípade praktických úloh je toto smer, ktorým by sme sa radi uberali. Zatiaľ by som iba prečítala takú všeobecnejšiu spätnú väzbu z chatu. Teda pani učiteľke sa praktické úlohy páčili aj žiakom, lebo boli dobre realizovateľné a prepojili disciplíny. Myslím, že píše pani učiteľka, myslím, že treba niekedy zmenšiť teóriu na úkor praktických úloh aj počas školského roku. To už možno asi vidíte vy lepšie, že čo tých študentov zaujíma. Tys obyčajný jedovatá rastlina. Pracovali žiaci so živými vetvičkami alebo mali iba fotografie tohto ihličnanu? Neviem, či otázka na mňa, ale áno, mali pracovať so živými vetvičkami. A tá rastlina áno, je síce jedovatá, najmä po použití a áno, keď si pretriete oči po kontakte s ňou, tak môže to spôsobiť mierne podráždenie, ale nie je to nič smrteľne jedovaté a neviem o tom, že by niekto mal nejaké problémy. Takže... Nie, neboli žiadne problémy. Toto je dobrá pripomienka a budeme si na to musieť dávať väčší pozor. Niektoré krajské komisie vieme, že sa rozhodli tak, že tys vlastne nezbierali a nazbierali nejaký iný druh ihličnanu, lebo tá... To bolo myslím v pokynoch však aj tak, že... Áno, tá úloha umožňovala nejakú flexibilitu. Či je to bezpečné použiť v škole, to vám neviem akože definitívne a spoľahlivo povedať. Môj osobný názor, kým to nejete, tak je to v pohode, ale to je môj osobný názor. My sa teda riadíme predpismi, o ktorých vieme a pokiaľ viem, tak práca s TISom nie je zakázaná, ale budeme veľmi radi, ak nás upozorníte na nejaké relevantné smernice v tomto prípade. Nech sa páči, pani Pančovičová.
Ja len chcem potvrdiť, že táto úloha bola naozaj veľmi zaujímavá pre žiakov a ja ako teda organizátorka som nemala vôbec žiadny problém so zberom a najmä z toho dôvodu, že tam dávate ďalšie možnosti, hej, náhrady alebo teda také alternatívy, čo je veľmi dôležité. Samozrejme, že môžem hovoriť, že nemala som, hej, alebo teda, že mala som s niektorým druhom problém, no dalo sa to alternovať, takže to bolo veľmi teda dobré a celkovo teda ja hodnotím aj tie praktické úlohy aj za A, aj za B kategóriu ako vynikajúce a sú variabilné, hej, čiže dostávame sa cez zoológiu, botaniku, mikrobiológiu a tak ďalej, takže je to fajn a najmä teda si myslím, že spätná väzba je bodové hodnotenie alebo teda úspešní riešitelia aj v kategórii A a B, čo sa teda po minulé roky samozrejme nestávalo. Takže super, za mňa ďakujem. Ďakujeme veľmi pekne. Ďakujeme, máme ďalšiu spätnú väzbu aj v čete, že študentom sa zdali úlohy zaujímavé. Ak by sa našli ešte nejaké ďalšie otázky, tak budeme za ne radi aj neskôr. A ak zatiaľ žiadne nie sú, tak ďakujem veľmi pekne Matúšovi. No a teraz by som rada dala priestor Anne Dukesovej, ktorá pripravovala poslednú 4. praktickú úlohu pre kategóriu B. Dobrý deň, nemá počuť? Áno. Dobre. Tak, moja úloha mala teda tému biológie, predovšetkým živočíšnych buniek. Rozmýšľal som nad tým, či tú bunkovú biológiu pre kategóriu B poňať tak zoširšia, alebo sa zamerať teda na nejakú konkrétnejšiu oblasť. Nakoniec som sa rozhodla to tak trošku zúžiť, aby som predsa len vedela tam obsiahnuť viacero nejakých podtém. A teda som vybrala aj pokus, v ktorom vlastne študenti používali vlastné bunky, ktoré si teda iba zotreli z vnútornej strany líc. Snažila som sa, aby ten pokus bol nenáročný, aby tam bolo teda, aby boli použité techniky, ktoré zvládnu, bez toho, aby to mali predtým natrénované, teda ten odber si myslím, že bol celkom jednoznačný, ako to treba spraviť. A zároveň tam bolo aj to mikroskopovanie, ktoré teda bolo aj v kategórii A a teda nemyslím si, že s tým by mal byť problém, keďže sme tu mali aj spätnú väzbu, že žiaci mikroskopujú v škole a teda mali by túto zručnosť ovládať. Zároveň si myslím, že sa málo kedy pozorujú nejaké živočíšne bunky v rámci strednej školy, pretože je to samozrejme ťažšie. Tak preto som chcela takouto nejakou formou aj toto priblížiť tým žiakom. A tiež si myslím, že to bolo pre nich zaujímavé, aby videli, ako vyzerajú ich vlastné bunky. A teda na toto som dostala aj spätnú väzbu od niektorých samotných súťažiacich, že sa im páčilo, tak dúfam, že to bol väčšinový názor. Boli tam trošku problémy s farbením, som počula, ale teda myslím si, že som sa snažila aspoň teda ja nastaviť tú koncentráciu toho farbiaceho roztoku tak, aby sa na istoty bunky zafarbili. Čiže akože nepoužili sa samozrejme štandardné postupy, akým by sa to robilo napríklad v nejakom väčšom laboratóriu, ale na to by nebol čas a často ani prostriedky. Tak som sa to snažila spraviť čo najjednoduchšie, tak aby mali tí žiaci nejaký výsledok, ktorých nedokázali teda použiť a teda svoje pozorovanie mali zakresliť, čo si tiež nemyslím, že by mal byť nejaký veľký problém. A teoretické úlohy v tejto praktickej úlohe som sa snažila poňať tak, aby boli tak z každého rožku trošku z tej biológie, že ak náhodou by mal ten žiak nejaké okno v nejakej konkrétnej oblasti, aby teraz nemal ako prehrať tú kvázi celú tú úlohu, aby sa tam vedel na niečom chytiť. A snažila som sa to všetko tak nejak prepojiť a aby to na seba pekne naväzovalo, že napríklad som im tam dala molekulárnu štruktúru toho farbiva, s ktorým pracovali, aby si uvedomili, ako sa vlastne tie bunky zafarbili, prečo sa zafarbili, prečo sa niektoré možno nezafarbili.
ďalej som sa tam snažila im dať aj nejaké ďalšie obrázky na prácu, s ktorými neviem, či nebol náhodou nejaký problém. Tak snažila som sa, aby boli čierno-biele, keďže viem, že často tie zadania sú tlačené iba takto. Tak som sa snažila nájsť také pekné, aby bolo teda rozlišiteľné, čo je čo. A tieto obrázky boli z elektrónovej mikroskopie, čo si myslím, že sa v tých stredoškolských učebniciach až tak často nevyskytuje. Skôr už teda v nejakých tých vysokoškolských materiáloch, ale tiež som si myslela, že by to mohlo byť pre tých študentov zaujímavé, aby videli, ako reálne vyzerá, keď tieto bunky pozorujeme v nejakom laboratóriu, aby možno videli tú podobnosť s nejakými schémami, ktoré nájdú aj v učebnici. A čo som ešte tak tomu dodala? Mala som tam aj takú matematickú úlohu, taktiež vzhľadom okolností o osmolalite, kde som sa im snažila čo najviac priblížiť, čo vlastne tento pojem znamená. A ako myslím si, že to je úloha, ktorú by mali zvládnuť so stredoškolskou matematikou, biológiou a chémiou trošku a nejakým takým tým tzv. Sedliackým rozumom, pretože takéto výpočtové úlohy sa často vyskytujú teda aj na medzinárodnej olympiáde. A si myslím, že je dôležité, keď ako tí žiaci, čo chcú byť úspešní v tej biologickej olympiáde, majú aj nejaké také základné matematické zručnosti. Neviem, či máte nejaké otázky k tejto úlohe, pripomienky, čo bolo možno problematické s tým prevedením. Tu máme zatiaľ v čete spätnú väzbu, že podobnú úlohu teda robia aj na škole. Že práve farbenie buniek vlastnej sliznice bukálnej metálnou modrou. Tak títo študenti boli dobre pripravení. Boli dobre pripravení, lebo ja napríklad, tak nie je to tak dlho, čo som vonku zo strednej školy, tak ja som, pravda, bola ako počas tých ročníkov, kde sme mali najviac pozorovať, zavretá v karanténe, pretože bol COVID, ale aj čo som sa nejak rozprávala s ďalšími svojimi známymi alebo kolegami, tak nie je to niečo, s čím sa oni stretli, ale ako určite chválim, že sa aj niečo takéto robí na tých stredných školách, lebo si myslím, že to zase veľmi zaujímavé pre tých študentov. Zároveň ešte, ak by som sa teda vrátila k tej úlohe, tak mala som tam aj nejaké trošku dlhšie texty, s ktorými možno mohol byť problém, že tí študenti ako v tom strese nemajú úplne náladu čítať také dlhšie odseky, ale snažila som sa o to, aby si možno prepojili tie vedomosti, čo už mali predtým, aby sa naučili niečo nové. Takže som tam mala k viacerým tým problematikám trošku viac rozpísané nejaké informácie, hlavne kvôli tomu, aby sa im to zase všetky tie úlohy pekne prepojili a aby získali ako taký širší obraz o tej problematike. Takže to bola moja snaha, môj cieľ. Anna, ďakujeme veľmi pekne. Ak je nejaká spätná väzba priamo k tejto úlohe, budeme veľmi radi, pretože v dobrom aj v zlom k tejto úlohe sme nemali veľa spätnej väzby. Takže ak máte akúkoľvek, budeme radi. Alebo teraz je dobrý čas možno všeobecne k praktickým úlohám, ak máte niečo, čo by ste chceli povedať k ich organizácii, príprave celkovo, čo sa týka teda krajských kôl asi primárne. Taktiež sa budeme tešiť. Ak nemáme zatiaľ žiadnu spätnú väzbu, tak ja by som prešla na testy. Najprv by som možno že povedala niečo málo k testom, ktoré sme tento rok pripravili aj pre školské kolá.
Na prípravu testov na školské kola sme tento rok nemali veľkú kapacitu v autorskom kolektíve, takže sme sa snažili využiť úlohy, ktoré sme dostali od učiteľov alebo úlohy z minulých ročníkov olympiád. A nejakú časť sme teda doplnili ako originálne úlohy. Zo spätnej väzby, ktorú sme dostali, nie sme celkom istí, že ako veľa učiteľov tieto naše testy použilo, pretože vieme sa pozrieť na počet stiahnutí tých dokumentov, ktorý je veľmi vysoký. Myslím, že tam to bolo radovo v tisícoch, alebo počet otvorení tých súborov, ale potom tých spätných väzieb sme dostali do 20. Takže ak máte spätnú väzbu ku školskému kolu, ktorú sme ešte od vás nepočuli, tak budeme veľmi radi, ak nám dáte vedieť. Pravdepodobne budeme pripravovať testy na školské kolo aj po budúce roky. Tam teda asi uvidíme, že nakoľko bude NIVAM alebo teda organizácia, ktorú si nepamätám názov, ale ktorá prevádzkuje EduPage, nakoľko budú schopní teda aj zafinancovať prípravu týchto testov, lebo je to časovo dosť náročné. V každom prípade z tej spätnej väzby, ktorú sme dostali ku školským kolám, zatiaľ máme pocit, že máme tam ešte veľkú rezervu v tom, ako môžeme úlohy zľahčiť, pretože naozaj na tie školské kolá chodia študenti, ktorí sa nedostanú na krajské kolo, nedostanú sa na celoštátne kolo a napriek tomu, že sme sa teda snažili použiť ľahké úlohy, tak bolo to pre študentov veľmi náročné, najmä v kategórii B. A toto sa zdá, že je taký opakujúci sa scenár, že hlavne v tej kategórii B sa teda budeme naozaj snažiť robiť prístupnejšie testy. Teraz by som prešla možno že k vyhodnoteniu testov, ktoré sme pripravili pre krajské kolá. Tak ako sme už viackrát spomínali na týchto stretnutiach, tak naozaj sa snažíme posunúť ten typ testových úloh alebo pripravať testy tak, aby boli pre študentov prístupnejšie. To znamená, že nielen, že sú pre nich jednoduchšie, že sú naozaj ľahšie na riešenie a študenti sú tam schopní získať viacej bodov, ale aj, že ten zážitok písania toho testu nie je pre študentov taký frustrujúci. Takže napríklad, a to vlastne vďaka spätnej väzbe od vás učiteľov a od študentov, sa snažíme pripravovať teraz teoretické úlohy, kde je oveľa menej textu. Možno ste si všimli, ak ste nazreli do tých testov, že sme začali robiť úlohy, ktoré majú spoločný úvodný text a k jednému spoločnému úvodnému textu je viacej teoretických úloh. Takže toto je jeden zo spôsobov, akým sme sa snažili vyriešiť to, že niektoré úlohy skrátka potrebujú nejaký úvod do témy. Snažíme sa tvoriť zjednodušené zadania, ľahšie úlohy. Snažíme sa nerobiť úlohy, v ktorých by boli chytáky, pretože znovu aj vďaka vašej spätnej väzbe chápeme, že chytáky sú problém hlavne možno pre študentov, ktorí sú buď neurodivergentní, alebo prosto sú šikovní v biológii, ale chytáky sú pre nich samostatný problém. Takže toto sa snažíme naozaj z tých testov vylúčiť oveľa možno viac, ako v minulosti sa snažíme viackrát kontrolovať tie zadania, aby nám tam naozaj neostávali chyby, a aby sa nestávalo, že je označené nesprávne riešenie ako správne a tak ďalej. Teraz by som zdieľala slajd s vyhodnotením, so štatistickým vyhodnotením tohto ročných testov. Tiež sa to budem snažiť pustiť ako prezentáciu, tak dúfam, že sa mi to podarí. Tak iba by som poprosila niekoho potvrdiť, že vidíte ten prvý slajd z prezentácie. Áno. Super, ďakujem.
Tak tuto sú nejaké číselné vyhodnotenia. V kategórii A sme tento rok mali 78% úspešných riešiteľov, z čoho sa veľmi tešíme. Čo sa týka konkrétnych bodových ziskov, maximálny počet bodov z testu je 80. Tento rok sme mali jedného študenta, keď sa pozrieme na celoslovenské vyhodnotenie, jedného študenta, ktorý získal nad 70 bodov a 23 študentov, ktorí získali nad 60 bodov. Čo keď to porovnáme s minulým rokom, tak je to pre nás ako pre celý autorský kolektív, keďže sme sa snažili zjednodušiť tie testy, tak to naozaj považujem za úspech, lebo v minulom roku sme mali 0 študentov, ktorí by získali nad 70 bodov, 0 študentov, ktorí by získali nad 60 bodov a iba 12 študentov, ktorí získali viac ako 50 bodov z 80. Takže to je situácia, ktorá nevyhovuje ani nám, autorskému kolektívu, lebo tým pádom úlohy za 20 bodov môžeme rovno vyhodiť, pretože žiadni študenti ich nie sú schopní vyriešiť. Takže v kategórii A sme sa tento rok dostali v podstate na situáciu, s ktorou sme spokojní, že ostáva tam nejaká 10-bodová rezerva, kde ešte tí študenti teda môžu získavať body, ale toto už považujeme za celkom dobrý stav. No a teda ešte, čo sa týka toho percenta úspešnosti, tak minulý rok v kategórii A bolo 64% úspešných riešiteľov tento rok. Znovu teda opakujem, 78%. Veľmi nás potešilo, že sa aj zvýšili počty študentov aj na školských kolách. Tam je to vlastne radovo o 200 študentov v každej kategórii. Sme mali viacej v školských kolách. No a na krajských kolách tam sa tiež zvýšil počet študentov. A myslím, že tam to bolo najmä vďaka tomu, že v Bratislave sa nám podarilo zvýšiť kapacitu krajského kola, ktorá je teda teraz už dosť vysoká. Na krajskom kole v Bratislave bolo 36 študentov, takže to už bolo pomerne náročné potom aj zorganizovať, ale podarilo sa to. No a ja osobne sa zvlášť teším z kategórie B, pretože v kategórii B sú študenti, od ktorých ako keby nechceme, aby dosahovali tú úroveň medzinárodnej olympiády, ale sú to hlavne študenti 1. a 2. ročníka strednej školy, ktorých chceme hlavne nadchnúť pre biológiu. No a tu sa teda veľmi teším, že podarilo sa nám dosiahnuť 85% úspešných riešiteľov. Tu by som hneď dala do pozornosti ten výsledok z minulého roka, keď bolo 32% úspešných riešiteľov. A toto naozaj nie je niečo, čo by nám vyhovovalo v kategórii B. Tento rok sme mali 2 študentov, ktorí mali nad 70 bodov, 20 študentov nad 60 bodov. Teda v porovnaní s minulým rokom je to naozaj... My sme teda spokojní, veľmi radi budeme počuť vašu spätnú väzbu, lebo minulý rok sa našli iba 4 študenti, ktorí mali nad 50 bodov a ostatní mali teda menej. Takže nad 60 a 70 sa nedostali žiadny. Na ďalšom slajde by som iba ukázala iný pohľad na tieto čísla. Naľavo vidíte teda krabicové grafy, kde sa okrem toho bodového priemeru, to je tá čiara v strede, dá vidieť aj rozptyl, v akom sa pohybovali študenti. Teda pre test A a pre test B vidíte aj maximálny počet bodov. Vlastne pre test B mal jeden študent 74 bodov, takže tam sme sa z toho už naozaj tešili. Tam si myslím, že ten test sa nám podarilo nadizajnovať vlastne ideálne tento rok. No a vpravo vidíte histogram rozdelenia a test, oni sa prekrývajú tie dva histogramy, ale v podstate to Ačko a Bčko sú veľmi podobné. V Ačku je to posunuté teda trošku viacej doprava, ale my sme v zásade s týmto rozdelením spokojní. Takže čo sa týka testov na krajskom kole, tak veľmi radi by sme naozaj počuli vašu spätnú väzbu, že my sme teda spokojní s tým, ako sa nám podarilo ich nadizajnovať tento rok, aké bodové zisky študenti mali na krajskom kole, ale zaujíma nás aj názor vás učiteľov, že či sa vám to zdá už, že už sú tie testy fajn, alebo by sme ich mali zase sťažiť, aby to bolo pre študentov zaujímavé. Takže ak máte nejakú spätnú väzbu, tak budeme radi aj k tým testom na školskom kole. Či sa vám zdá ľahké, ťažké,
či tam niečo chýbalo napríklad, alebo bolo navyše. Pani docentka Fančovičová, nech sa páči. Ja nechcem byť stále otravná, ale chcem ešte teda dať do popredia aj spôsob hodnotenia, že aj tomu trošičku tak dopomohlo samozrejme k tej úspešnosti. Takže za to tiež ďakujem za jednotné hodnotenie, jednotné teda bodovanie, respektíve ak sa k tomu chcete vyjadriť, tak možno to bude fajn. Super, to je veľmi dobrý point vlastne, veľmi dobrá poznámka, že trošku sme zmenili aj spôsob hodnotenia. Jednak sme sa to snažili aj teda zjednotiť pre všetky úlohy, aby neboli rôzne úlohy za rôzny počet bodov. To sa potom aj komplikovanejšie opravuje. Ale k tým trošku lepším bodovým ziskom zrejme prispelo aj to, že po minulé roky sa pomerne rôznym spôsobom hodnotilo, keď študenti označili nesprávnu odpoveď. Že väčšinou sa za nesprávnu odpoveď nejako strhávali body, nejakým spôsobom znovu nebolo to úplne jasné, medzi krajmi to nebolo úplne rovnako. Čo sme spravili tento rok je, že sme jednoducho prebrali systém z Medzinárodnej biologickej olympiády, znovu preto, lebo pre Medzinárodnú biologickú olympiádu je to niečo, o čom sa diskutuje každý rok celé hodiny, ako je to optimálne robiť a tak ďalej. A naozaj ten systém funguje dobre, takže pri tomto bodovacom systéme by sme radi zostali. No a jeho výhoda je teda aj to, že pri rovnakom počte nesprávne označených odpovedí študenti získajú trošku viac bodov v porovnaní s minulosťou. V čete vidím nejaké spätné väzby, že náročnosť úloh v krajskom kole bola vysoká oproti školskému kolu. To je vlastne situácia, ktorú by sme sa snažili dosiahnuť, takže som rada, že to tak aj študenti vnímajú. A teda rada vidím, že niekomu sa zdalo aj, že na školskom kole boli testy primerané. Tak to je pre nás dobrá správa. Ďakujeme veľmi pekne za spätnú väzbu. Ďakujeme. Naozaj, toto je pre nás super správa, že študenti sú menej frustrovaní ako po minulé roky. To je naozaj situácia, ktorú by sme sa snažili, ktorú sa snažíme dosiahnuť. Ak by ste mali nejakú ďalšiu spätnú väzbu, tak sa budeme teda všetci tešiť, ak nám ju napíšete alebo poviete aj teraz, alebo ak by ste si na niečo spomenuli neskôr, tak nám pokojne buď pošlite e-mail, alebo aj po skončení tohto stretnutia ostáva otvorený chat, takže to tam tiež môžete napísať. Zatiaľ by som teda prešla k téme, ktorá bola spomenutá aj v poznámke, a to je postup študentov do celoštátneho kola. Je to téma, ktorú sme zaradili na program tohto stretnutia hlavne preto, lebo sme mali spätnú väzbu od niektorých učiteľov, že neboli spokojní s tým, ako postupujú študenti do celoštátneho kola z krajských kôl. Takže ja by som sa pokúsila vysvetliť tú stratégiu, ktorú máme pri výbere študentov, a teda budem veľmi rada, ak na to zareagujete, hlavne ak no teda v každom prípade, či sa vám to zdá teda spravodlivé alebo nespravodlivé. Takže situácia, aká je v súčasnosti, je, že do celoštátneho kola postupuje v každej kategórii 24 študentov, čo sú teoreticky 3 študenti z každého kraja. Takže máme 8 krajov. Nevyberáme ale študentov tak, že by automaticky postupovali prví 3, ale spôsob, akým postupujeme, je, že z každého kraja automaticky postupujú prví 2 študenti. To znamená, že tí idú na celoštátne kolo. A tých ďalších študentov, to je ďalších 8 miest na tom celoštátnom kole,
Vyberáme tak, že zostavíme celoslovenské poradie študentov podľa testu. A tých, ktorí sa nedostali z toho prvého, druhého miesta z krajského kola, tak vyberieme podľa testu. S tým ale, že keďže sú nejaké mierne rozdiely medzi krajmi pri prideľovaní bodov, aj keď teda už to je menší problém teraz, ale máme také pravidlo, že nepostupujú viac ako 4 študenti z jedného kraja. Takže možno, že to ešte raz opakujem, že na celoštátne kolo postupujú prví 2 študenti z každého kraja a ďalších 8 študentov na celoštátne kolo je doplnených podľa výsledkov testu celoštátnych. To znamená, že pre týchto 8 študentov ignorujeme výsledky praktických úloh. A ten dôvod pre toto rozhodnutie je taký, že pri testoch si myslíme, že tam je to naozaj porovnateľné medzi krajmi. Že pri testoch nemôže dochádzať k žiadnej variabilite, lebo každý má rovnaké otázky, tie odpovede sú jednoznačné, krúžkovacie a bodovanie je jasne zadané. Pričom v prípade praktických úloh vždy to praktické zrealizovanie je napriek snahe autorského kolektívu a napriek snahe krajských komisí sú tam vždy nejaké malé rozdiely. Či už je to napríklad tento rok mali niektorí študenti na niektorých krajoch k dispozícii hranolkovač, že nemuseli krájať tie hranolky, alebo majú napríklad na niektorých krajoch majú menšie kapacity mikroskopov alebo nejakých iných prístrojov, alebo napríklad v prípade toho praktického cvičenia s ihličnanmi tento rok v jednom kraji mohli mať 7 rôznych druhov, v inom kraji mohli niektorý druh použiť 2-krát. Skrátka sa nám zdá, že pre praktické úlohy je medzi krajmi väčšia variabilita, takže sa snažíme dať možnosť študentom, ktorí by napríklad získali menej bodov z praktických úloh kvôli tejto variabilite, aby sa dostali na celoštátne kolo vďaka dobrému testu. Toto ale samozrejme, tento spôsob výberu potom vedie k tomu, že keď sa pozrieme na celkové poradie v krajoch, tak napríklad študent alebo študentka, ktorý je na 3. mieste v kraji, tak nemusí postúpiť a môžu postúpiť študenti, ktorí sú na 6. 7. mieste v kraji podľa toho celkového poradia, pretože mali lepší test. No a toto sa teda, tento spôsob výberu sa niektorým ľuďom zdá menej alebo viacej spravodlivý a teda ak máte na to názor, tak by som veľmi rada počula, ako sa vám to zdá. Lebo my sa snažíme teda vyberať spravodlivo a boli by sme veľmi neradi, keby to sa nám nepodarilo. Takže sme otvorení diskusii a argumentom. Možno, že to nie je otázka, ktorá je úplne zaujímavá pre toto fórum, ale ak na to máte názor, ak sa vám to napríklad zdá, že z toho, čo som popísala, sa vám to zdá, že je to spravodlivé, tiež budeme radi aj za takýto názor. Alebo ak by sa vám zdalo spravodlivejšie brať napríklad prvých 3 študentov z každého kraja. Tak ďakujeme. Zatiaľ v čete sú teda hlavne teda také súhlasné vyjadrenia. Tak ešte raz ďakujem. A keby ste si to možno, že premysleli, že sa nad tým zamyslíte, alebo podebatujete s kolegami a zdalo by sa vám, že je to v konečnom dôsledku neférové, tak budeme radi, ak sa nám podarí vymyslieť nejaký lepší systém.
Zatiaľ, kým sa možno objavia nejaké posledné otázky, spätná väzba, poznámky ku ktorejkoľvek časti dnešného stretnutia, tak ja by som iba zopakovala možno, že aké zdroje odporúčame využívať pre prípravu študentov, či už je to niečo, z čoho by ste čerpali vy pri tvorbe nejakých aktivít alebo učebných materiálov, alebo by ste iba priamo tie zdroje odporúčili študentom. Tak mnohé zo zdrojov sme spomínali na jesennom stretnutí s autorským kolektívom a záznam nájdete na stránke NIVAM. To teda môžem rovno aj linknúť do chatu. V časti webináre vlastne nájdete záznam jesenného stretnutia. Kde sme ukazovali aj niekoľko slajdov s odporúčanými zdrojmi. Primárny zdroj na prípravu študentov na biologickú olympiádu zostáva Campbellova biológia, ktorá vlastne poskytuje taký teoretický rámec aj pre medzinárodnú biologickú olympiádu. Samozrejme, nečakáme od študentov, ktorí idú na školské, krajské alebo celoštátne kolo biologickej olympiády slovenskej, že by mali túto biológiu, túto učebnicu naučenú nejako naspamäť. Ak z nej čerpáme, tak v krajskom kole sa snažíme zaradiť menej úloh, ktoré sa spoliehajú na to, že študenti majú teoretické znalosti z tejto učebnice, snažíme sa vysvetliť tie koncepty. Môžu samozrejme tie otázky byť jednoduchšie pre študentov, ktorí tú učebnicu naštudovanú majú, ale nemali by na tom záležať. V celoštátnom kole už potom je viacej takých otázok, ktoré presahujú rozsah stredoškolského učiva a čerpajú z tejto učebnice. Veľmi málo by sa malo stávať, že zaraďujeme teoretické otázky, ktoré by nečerpali, ktoré by boli nad rozsah stredoškolského učiva a nečerpali by z tejto Campbellovej biológie. Ak sa také otázky vyskytnú, veľmi často netestujú skutočne danú teoretickú znalosť, ale skôr nejaké logické uvažovanie a logické odvodzovanie. Potom teda v tom jesennom webinári nájdete na tých slajdoch odporúčania aj na iné zdroje, na nejaké slovenské skriptá, YouTubeové kanály. To môže byť vlastne pre študentov veľmi zaujímavé, že nemusia iba čítať nejaký text, ale môžu si pozerať videá. No a potom samozrejme vždy odporúčame aj minulé ročníky biologickej olympiády. Veľmi zaujímavý zdroj nielen informácií, ale aj nejakých kontaktov pre študentov môže byť naša diskusná platforma Discord a link tiež nájdete v tom jesennom webinári. Primárne pre študentov, ale ak sa tam pripojíte vy učitelia, tak budeme tiež veľmi radi. Je tam aj určená diskusná miestnosť pre študentov, pre učiteľov, takže tam tiež môžeme rozoberať nejaké témy, ktoré sú menej zaujímavé pre študentov, možno viacej pre učiteľov. Takže toto je možno taká sumarizácia hlavných zdrojov a keby ste mali ešte raz nejaké ďalšie otázky, pripomienky, názory, tak nech sa páči do chatu alebo sa môžete prihlásiť. A ďakujem teda pekne za spätnú väzbu, ktorú zatiaľ vidím v čete. Toto je teda také smerovanie, ktorým by sme sa asi chceli uberať, že na školských kolách budeme primárne teda vyžadovať test. Dúfam, že sa nám ho podarí teda aj naozaj pripravovať v rámci autorského kolektívu a budeme odporúčať praktické úlohy. Pretože našim cieľom nie je mať povinné praktické úlohy, ktoré potom mnoho učiteľov
nezrealizuje pre nedostatok času a iba vyplnia nejaké vymyslené body, čo teda je spätná väzba, ktorú máme od nejakých učiteľov, že skrátka na to nemali kapacitu a možnosti. Takže našim cieľom bude naozaj ako súťažnú časť školského kola zrealizovať test a potom ako nesúťažnú časť budeme odporúčať nejaké praktické úlohy, ktoré sa teda potom dajú zrealizovať s menšou časťou študentov v takom čase, aby to učiteľovi vyhovovalo a nemusia teda byť zrealizované v tých prísne súťažných podmienkach, kde by všetci študenti mali k dispozícii rovnaký materiál a tak ďalej. Katka, ja by som len doplnila trošku k tomu Discordu, že vlastne my sme tento server založili hlavne kvôli tomu, aby mohli študenti, ale aj učitelia z celého Slovenska komunikovať priamo s nami, s autorským kolektívom, ale teda aj medzi sebou. A už napríklad pred krajským kolom sa nám stalo, že sa tam napríklad nejaká študentka pýtala na riešenie rôznych úloh z minulých ročníkov, čo mňa osobne veľmi potešilo, pretože ja keď som teda ešte kedysi riešila sama olympiádu, tak som často nemala nikoho, kto by mi s tým pomohol, pretože mne sa moji učitelia až tak nevenovali. Tak určite môžete teda odporúčiť svojim študentom, aby sa tam pripojili, keď majú záujem, pretože aj k tomuto sa tam vedie dostať a zároveň myslím si, že tam možno vznikli aj nejaké nové kamarátstva, pretože keď máte napríklad iba jedného študenta alebo dvoch možno, čo na celej škole sa venujú tej olympiáde, tak pre nich to môže byť také trošku demotivujúce a práve ak by sa vedeli dostať k tej komunite, tak by ich to možno aj tak trošku viac utužilo. Z mojej skúsenosti teda ako olympionika je tá komunita veľmi dôležitá, tak práve kvôli tomu sme vytvorili túto platformu, aby sme mohli vytvoriť aj takto online. A Anna, som veľmi rada, že ešte si toto vlastne spomenula, lebo ešte teraz na Discorde počas marca pred celoštátnym kolom vybrali sme úlohy z testu, ktoré na krajskom kole robili zvlášť veľký problém študentom a niektoré z týchto úloh budeme teda na Discorde vysvetľovať, že či už vo forme krátkych videí alebo nejakých písomných vysvetlení. Takže ak máte študentov, ktorí sa napríklad pripravujú na celoštátne kolo, tak určite ich odporúčam na ten Discord a teda minimálne teraz sa ešte môžu na poslednú chvíľu niečo naučiť. Link na Discord som dala aj do chatu. Teda budeme veľmi radi, ak sa tam pripojíte aj vy, alebo ak ho posuniete svojim študentom. Zároveň sme mali napríklad aj v lete sériu prednášok, takých skôr popularizačných a tak minulý rok myslím, že tým, že sme sa to snažili len tak rozbehnúť a vlastne skúsiť, že či bude o to záujem, tak nebola tam až taká vysoká účasť, ale odtedy máme oveľa viacej členov tohto serveru, tak v prípade, ak by bol teda záujem a podarilo sa nám to zorganizovať opäť tento rok, tak by sme mali v lete znova nejaké prednášky, kde by sme sa napríklad venovali nejakým témam, ktoré sa často vyskytujú v našich zadaniach. A chceli by sme ich teda priblížiť a viac vysvetliť ako súťažiacim, tak aj možno vám, ak sa s ničím nestretávate tak často. A osobne si myslím, že to bola veľmi skvelá príležitosť, lebo sa ma tam vlastne tí súťažiaci pýtali rôzne veci, ja som s nimi preriešovala osobne nejaké svoje úlohy, dokonca ktoré som mala zahrnuté v testoch. A z tej spätnej väzby, čo som mala, tak myslím, že im to veľmi pomohlo. Takže určite, ak máte záujem, tak nebajte sa tam k nám pripojiť. A budeme sa na vás tešiť. Ja by som možno ešte v rámci týchto záverečných bodov spomenula pre tých z vás, ktorých by to mohlo zaujímať, alebo možno ktorí ste trošku bližšie v Bratislave.
že napíšem to aj do chatu, že 25. apríla budeme na Prírodovedeckej fakulte Univerzity Komenského organizovať popularizačné podujatie DNA Day, ktoré je primárne určené vlastne pre stredoškolákov a budú tam prednášky zaujímavých speakerov, workshopy pre študentov a bude tam workshop jeden aj pre učiteľov, zameraný na molekulárnu biológiu, bioinformatiku, takúto základnú prácu s nejakými DNA databázami. Určite to bude veľmi zaujímavé. Určite vám na to pošleme link, keď bude hotová web stránka. Ešte je nejaký čas, teda bude to 25. apríla, ale teda, aby ste dopredu vedeli, že bude takéto popularizačné podujatie, keby ste sa ho chceli zúčastniť aj so svojimi študentami, tak sa budeme veľmi tešiť. Ďakujem veľmi pekne a teda aj za celý autorský kolektív, za spätnú väzbu v čete, aj teda osobnú, ktorú sme od vás počuli a veľmi sa tešíme, že chodíte na tieto stretnutia. Aj pre nás je tá vzájomná komunikácia veľmi dôležitá a veľmi zaujímavá a vlastne myslím, že vďaka týmto stretnutiam a tej spätnej väzby od vás vieme tú biologickú olympiádu posúvať takým smerom, aby bola zaujímavá pre študentov. A ešte by som sa veľmi rada poďakovala aj všetkým členom, teda vám učiteľom ešte raz, predsedom krajských komisí, ktorých tu máme, no a samozrejme aj všetkým členom autorského kolektívu za to, že dnes odprezentovali teda tie praktické úlohy a za to, že chystajú úlohy na olympiádu. Tak tým by som dnešné stretnutie ukončila. Ešte raz všetkým vďaka a prajem vám príjemný začiatok jary, dúfajme, a zaujímavú ďalšiu prácu so študentami. Tak pekný deň, dovidenia. Ďakujeme, dovidenia. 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 Ďakujeme krásne, Ďakujeme. dovidenia. Dovidenia.